Čaute fanúšikovia, tu je Oliver Turan. A vedľa mňa sedí Maxim Čajkovič. A spolu sa tešíme na ochutnávku týchto švédskych jedál. Mazariner. A pod tým? Tradičný švédsky dezert. No, s Bohom. Nemá to nejakú skvelú vôňu. Chutí to dobre? Parádne. Moc sladké, ale... Nezdravé to je pre hokejistov. Ja len zdravo sa zdravujem. Zdravuješ sa? Zdravujem? Či sa zdravujem? Tak to zjedz celé, no. Celé si to dám, jasné. Si zaslúžim. Fajnúčke, fajnúčke. Je to jak tie piškoty plnené. Pre deti. No. Vieš? Presne. A veľmi dobre to bolo. Som rád, že sme si toto vybrali. Za mňa palec hore. Palec hore. Od 1 do 10, 11.